Pán Bombic, po prepuštení z väzby. Dáme to do auta a potom ja vám to niečo. Takže Kliment nesklamal, nie, pán minister? Že Kliment vyhovel. Čo mal robiť? Dobre, To má ale robiť vy si po tak roku. spochybňovali. Samozrejme, že ho spochybňujem doteraz. To je najnebezpečnejší sudca Slovenskej republiky. Porušuje princípy právneho štátu, porušuje všetky ústavné princípy, nerešpektuje rozhodnutia ústavného súdu a to, že teraz vyhovel, je jeho politický kalkul, nič viac. Prečo politický kalkul? Máte nejaké otázky relevantné? No to je relevantná otázka. Vy hovoríte, pán doktor, že do toho smeruje neustále Ako politika. hodnotíte tento stav? Váš klient bol prepustený po skoro roku väzby, boli tam ešte nejaké ústavné sťažnosti. Opätovne pripomínam jednu zásadnú vec. Od počiatku protiústavného nezákonného väzobného stíhania Daniela Bombica sme poukazovali na jeden zásadný faktor a tým bolo neproporcionalita väzby. Od počiatku bolo všetkým zrejmé, že aj v prípade, že bude právoplatne uznaný za vinného zo všetkých skutkov, nehrozí mu nepodmienečný trest. To, že takýto trest umožňuje uložiť trestný zákon, je jedna vec. Druhá vec je však, že iba za predpokladu, že by neexistovali zásady na ukladanie trestov. V zásadách na ukladanie trestov je jednoznačne formulované a dokonca trestná novela to ešte posilnila, že takým páchateľom, akým je Daniel Bombic, teda údajným páchateľom trestnej činnosti, akým je Daniel Bombic, pri verbálnej trestnej činnosti a pri netrestaných páchateľov nie je možné uložiť nepodmienečný trest. Poukazovali sme na to vo všetkých rozhodnutiach, vo všetkých sťažnostiach proti väzbe. Ignoroval nás špecializovaný trestný súd, najvyšší súd a ústavný súd. Samozrejme aj ústavný súd ignoroval tento zásadný fakt, ktorý judikuje aj Európsky súd pre ľudské práva. To znamená, že väzba nedočkavo nahrádzala trest a to je neprípustné. Všetci sme dobre vedeli, že mu nebude môcť byť uložený nepodmienečný trest, napriek tomu bolo väzba. Aký malo zmysel jeho väzobné trestné stíhanie? Ďalej produkoval obsah, ďalej komunikoval s verejnosťou, nebol obmedzený, pretože nebol v kolúznej väzbe, tak aký malo toto zmysel? Ale nebol komunikovať z väzby, tie telefonáty. Pán doktor, vy teda tvrdíte, že pokiaľ niekomu hrozí podmienka, tak nemôže ísť do väzby? To je to, čo tvrdíte? To je princíp. To je princíp, právny princíp, ústavný princíp. Môže ísť do väzby, ale iba v nevyhnutných prípadoch. Aký bol nevyhnutý prípad? Údajná verbálna trestná činnosť a 11-mesačná, 11 aj týždeň mesačná väzba. Ale Keď mu bol uložený podmienečný trest. no ale to znamená podľa vášho výkladu, že človek, ktorý dostane podmienku, že nemôže byť predtým vo väzbe. To nemôže platiť, tak nie? Toto neplatí unblock, samozrejme, ale platí to konkrétne v tomto prípade. Keďže mu nebola uložená kolúzna väzba a je za verbálnu trestnú činnosť, tak je zrejme, že jeho uzavretie do väzby a izolácia od spoločnosti nemohla zabrániť tomu, aby ďalej komunikoval s verejnosťou. Pokiaľ by niekto ukradol niečo a ukradne opakovane a ide do väzby, tak už nebude môcť kradnúť, pretože sa nachádza vo väzbe. Ale ak je osoba, inak jediná osoba aktuálne väzobne stíhaná za verbálnu trestnú činnosť. Áno? Jediná. Extrémizmus, aby sme boli presní. To sme není presný, to je taký akože extrémizmus, tak dobre znie, tak dramaticky. Za to bolo súdené, za extrémizmus. Áno, ale to je verbálna trestná činnosť. Ale on preporušil, lebo povedali, že má... To je ďalšia vec, že keby pán Bombic nepokračoval s tými prejavmi, tak by On bol vôbec za nebol. neslušné správanie vo väzbe. Najvyšší súd konštatoval na 3 miestach, že napriek tomu, že sa nedopustil žiadneho priestupku, napriek tomu, že sa nedopustil žiadnej trestnej činnosti, tak neslušne komunikoval na verejnosti. Je to jediná osoba Slovenskej republiky od novodobej slovenskej štátnosti, ktorá sa nachádzala 11 mesiacov vo väzbe za neslušné správanie. Lebo porušil tie príkazy, ktoré mu dal najvyšší súd. Najvyšší súd neformuloval tie príkazy tak, aby boli predvídateľné. Preto ich najvyšší súd tak formuloval, aby boli nepredvídateľné, aby mohol vytvoriť takúto situáciu. Teraz máte nejaký odkaz od najvyššieho súdu, asi to ešte není z príkazu z väzby, že či sú s tým spojené nejaké obmedzenia, teda s prepustením na slobodu? No, nemáme takú informáciu a akože ani to nepredpokladám. A keby s tým boli spojené nejaké obmedzenia, tak by nám ich mali bezodkladne doručiť, aby sme vedeli, ako sa máme správať. Že či sa máme správať neslušne podľa najvyššieho súdu, alebo akým spôsobom máme regulovať svoje správanie, aby sme sa vyhli tomu, čo sa stalo. Čo bude teraz s vašim klientom? Má zabezpečené bývanie alebo aj prácu? Nie je podstatné. Toto je zabezpečené. Čo sa chystáte robiť teraz? On nebude vám odpovedať, takže... No, chystal sa tam robiť, čo sa chystáte robiť?
zavolám zajtra Luciu zo skladovej, pozvem na kávu. To je všetko, ďakujem. Ďakujeme pekne, ďakujeme, dovidenia.